Ja neverím, že si vo mne videl iba nejakú príležitosť, ktorú treba využiť. A keby ti to so mnou nevyšlo, tak aj tak dobré, lebo prídu ďalšie príležitosti. Ako to fakt? Tak to v živote chodí. Počkajte, Tomáš. Chcete povedať, že keby Diana nezareagovala na váš flirt dostatočne rýchlo, tak by ste boli šťastní aj s nejakou inou ženou? Áno. A potom to akože mám byť pokojná? Počkaj, ale keby som iba čakal a nevyužil každú príležitosť, doteraz som panic. Keď sa ti skrátka niečo naskytne, nemôžeš to nevyužiť. Zle hovorím? Počkaj. Teraz ma vieš, čo zaujíma? Že v čase medzi tým, ako sme sa spolu zoznámili a tým, ako sme spolu spali, bola nejaká príležitosť? Áno. Veď to boli 3 dni? No ale to je strašne dlhá doba. To on je taký netrpezlivý. Počkaj, ty mi chceš snáď nahovoriť, že tie 3 dni si sedela doma, myslela na mňa a čakala, kým sa ozvem? Áno. Žiaden chlap? Žiaden. No, vidíš?